vlastnosti funkcie f, ak je určená predpisom y rovná sa 1 lomeno x na n, pričom n je, ako sme už povedali, záporné celé. Môžeme napísať z minus. A zároveň n je nepárne. Takže, prvá vec. Definičný obor sú všetky reálne čísla, ale jedno číslo tam nepatrí. Jedno číslo je zaujímavé niečím, a síce tým, že máme tam prázdnu množinu. Máme tam delenie nulou. To znamená, prípad nula nesmie patriť do definičného oboru. X nesmie byť nulové. To znamená, definičný obor je všetko okrem nuly. Obor hodnôt je tiež zaujímavý. Sú to všetky reálne čísla, ale musíme tiež niečo odrátať. Keď sa pozrieme, ten graf zahýňa. Zahýňa takým spôsobom, že približuje sa k tej nulovej hodnote, ale nikdy ju nedosiahne. Prečo nikdy nedosiahne? Lebo ak x ide do plus nekonečna, tak v podstate máme 1 lomeno nejaké veľké číslo, napríklad 9999 je 0,3 nuly a jednotka, ktorá sa opakuje. Keď dáme 1 deleno ešte väčšie číslo, tak máme ešte viac nul. Ešte sa viac približujeme k nule. Ale zároveň nesmieme to, v podstate to x vždycky bude nenulové. Vždycky bude nenulové, vždycky bude veľmi maličké. A tým pádom, keď jednotku podelíme tým x, ktoré je veľmi veľké, tak máme v podstate skoro nulovú časť tej jednotky. Hej? Čiže to, ten celý zlomok prichádza k nule. A prichádza z hora. Hej? Keďže to sú kladné číselka tesne nad nulou. Zároveň, ak x ide do minus nekonečná, tak v menovateli je záporné číslo. Čiže tam sú potom veľmi malé hodnoty, ale pod nulou. Čiže máme napríklad 1 lomeno minus nejaké veľké číslo, tak máme minus 0,000 niečo, čiže hodnota tesne pod x-ovou osou. To znamená, 1 lomeno x ide k nule, ale zľava, alebo zo spodu respektíve. Hej. Čiže ten obor hodnot budú všetky reálne čísla okrem nuly. Dobre. Funkcia klesá na dvoch intervaloch. Klesá na intervale minus nekonečno nula, v nule neuvažujeme o žiadnej monotónnosti, a potom klesá na intervale nula až nekonečno. Čiže klesá na intervale minus nekonečno nula, nula tam nepatrí, a klesá na intervale nula nekonečno. Hej? Klesá na týchto dvoch intervaloch. Funkcia nemá minimum a nemá ani maximum. Neexistuje hodnota, ktorá by bola najväčšia alebo najmenšia. Vždycky vieme niečo pridať a vždy tú hodnotu zväčšíme alebo zmenšíme. Hej, tú výslednú. A funkcia je nepárna. Funkcia je nepárna, lebo keď vezmeme funkčnú hodnotu v bode napríklad nejakom x, tak sa rovná mínus funkčnej hodnote v bode mínus x. Ano? Čiže sa v podstate tento bod zobrazí do tohto bodu. Hej? Čiže mínus jednotku vynásobíme mínusko, máme plus jednotka a rovná sa to tejto plus jednotke. Hej? Čiže to je vlastne princíp nepárnosti. Že je klesajúca, tak vieme podľa toho, že keď si zoberieme x1 menšie x2, ľubovoľné 2, tak z toho bude platiť, že funkčná hodnota v bode x1 bude väčšia ako funkčná hodnota v bode x2. To znamená, ak x rastie, y klesá. Hej. O tom je nepriama úmernosť. X rastie, y klesá. A preto ten graf vyzerá tak, ako vyzerá.